Tak môže si to psa vypustiť napríklad na tú lúku smerom hore na Kalváriu. Tak tam je to akože, tam to vlastne všetko akože tolerujeme. Tam neriešime žiadne takéto, akože, že to musí byť na vodské a tak ďalej. Takže taký ten priestor je vlastne na tej lúke smerom na Kalváriu. Taký neoficiálny, hej, by sa Neoficiálne, dalo tak povedať. akože áno, áno, Lebo to sú... tam to tolerujeme vlastne, ale musí to byť tiež nejaká bezpečnosť, hej, pretože samozrejme chodia hore záhradkári, hej, tak tiež to musí byť aj o nejakej bezpečnosti, nesmie to behať zase krížom krážom a že by to napadlo napríklad nejakého záhradkára, alebo už ja neviem, nejakého turistu, čo tam ide, alebo čo idú na prechádzku, takže vlastne tam je taký priestor, kde to vlastne tolerujeme a vlastne ani neriešime, že to majú tam pustené. Teda aj bez vôdzky, aj bez Áno, náhubku a áno, áno. nemusia tam zbierať ani exkrementy, hej? No, tak hej, tak akože, To je áno, taká no. Hej, tak voľná lúka, by voľná sa dalo lúka, áno, taká voľná lúka, áno, áno. Tam to vlastne tak nejak neriešim. A v Intraviláne teda nie je nič Nie, také, nie, kde nie je by nič také, kde by sa to... platí to VZN teda na celom Áno, území áno, mesta, aj áno. v okrajových častiach? Áno, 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 samozrejme aj v okrajových častiach, akože, áno, áno. Tak vlastne, lebo tých psíčkarov je už dosť hodne a myslím si, že tých exkrementov je tiež dosť veľa, takže to by vyzeralo dosť, akože, nie dobre. Takže jediný taký priestor je vlastne na tej lúke, smerom na tú Kalváriu, takže tam. A teda ani neuvažujete o Nie, nejakom nie. priestore zriadiť teda kvázi park pre psy? Nie, nie, vôbec zatiaľ nie. Vlastne toto je vlastne tak určené, že vlastne tam môžu tie psi voľne behať, ale vlastne v meste není na to nejaký priestor, kde by sa takto vytvorilo nejaký takýto park pre psov. A keby sa našlo územie, teda nejaké vyčlenené, samozrejme nie z vašej strany, ale teda radní, keby našli územie, čo k tomu treba, čo máte teda skúsenosti, alebo teda viete z iných miest, treba tam vytvoriť nejaké samostatné VZN-ko na to, aby to mohlo tam fungovať? Tak to by muselo byť presne teda určené, kde to vlastne to miesto je a muselo by to byť presne stanovená lokalita, všetko, že kde to vlastne bude stanovené a čo tam vlastne bude aj patriť, musí to byť vlastne tam uvedené všetko. Vlastne ako nakladať aj, ja neviem, s exkrementami tam ďalej a tak ďalej. Hej, že, Aj nejaký muselo by to. správca, A muselo gubernátor, byť, teda kto by áno, to... muselo by to byť aj pod nejakou, nejak, dá sa povedať, muselo by to byť nejakým predpisom zastrešené, nejakým väzenkom zastrešené presne to miesto a všetko, ako by to malo tam fungovať. Máte pocit teda, že narastá, alebo dokonca evidenciu tých psov, že narastá tento počet psíčkárov v Žarnovici, ako roky, keď pozeráte Áno, dozadu? áno, áno. Máme taký pocit, že to narastá. Hlavne my to vidíme v tých službách, že viete, my tých psov sme už kontrolovali niekoľkokrát po sebe, hej, Že ich a poznáte aj po už, mene po, doslova. hej, už ich poznáme, už viem presne, ktorá pani s ktorým psom akože vlastne ide, ale áno, vidíme, že vlastne tí psi pribúdajú a objavujú sa na nové psi, s ktorými sa v podstate naši občania prechádzajú po meste, takže áno, áno, pribúda to. Čiže asi táto otázka bude ešte palčivejšia s časom, Áno. že teda sa budú asi viac dožadovať Áno. títo držitelia psov takéhoto nejakého územia, aj keď teda, no však dá sa povedať, že Áno. Žarnovica je na dedine, teda v Hej, prírode, hej, že tak som hej, to áno, myslel, že v áno. okolí je Tak kde. je, pribúda to, ale teda vlastne, aby som sa fakt obrátil na tých psíčkarov, že ozaj treba po tých psoch si tie exkrementy pozbierať a nie je to dobré zase vlastne z toho titulu, že vlastne to znečisťuje mesto a aj keď teda tých psov pribúda, myslím si, že by mali byť tí psíčkari tak uvedomeli, že by mali myslieť na to životné prostredie, aj na ostatných občanov, ktorí psov nechovajú. Takže malo by to byť o tom, že taká vzájomná tolerancia a vlastne hlavne ten poriadok po sebe, po tých psoch. Určite by sa nikomu nepáčilo, keď idete po meste a vidíte tie exkrementy, takže, Nebodaj by no, mi alebo vstúpil teda, vstúpite, alebo dieťa áno, teda, áno, áno, presne, by presne sa tak. tam toto. Keď sme už teda pri týchto pomôckach, je niečo, čo poskytuje mesto, ako naražam možno na nejaké sáčky alebo niečo Áno. obdobné, že a kde Áno. si to teda môžu vyzdvihnúť, keďže teda urobme hneď aj takú osvetu pre tých nových psíčkárov, teda čo je povinný ten psíčkár a čo z vašej strany eventuálne by mohol dostať. Tak v prvom rade musí si toho psa prihlásiť na mestskom úrade, dostane k tomu takú patričnú známku, hej, Ktorú vy vlastne, teda kontrolujete, ktorú my hej? kontrolujeme
A vlastne tú známku by mal ten mať pes buď na sebe, alebo ten majiteľ psa pri sebe. Hej. Takže vlastne to je dôležité, toto my vlastne kontrolujeme. A samozrejme hneď kontrolujeme pri tom, že či má ten dotyčný majiteľ sačky na exkrementy. Keď nemá, tak vlastne prijímame k tomu opatrenia. A má možnosť vlastne na klientskom centre si tieto sačky vlastne vyzdvihnúť. No a samozrejme potom ďalšia vec je, že sú aj tie zberné nádoby určené na tie exkrementy, takže sú rozmiestnené aj tie u nás v meste. A sú dobre označenia? Áno, je dobre. Ich husto? No tak myslím si, že postačuje to a, hej, a vlastne sú označené pekne s nálepkou psov, takže je to celkom akože označené. Tak. Akú máte skúsenosť v oblasti, no nazvime to priestupkovosti psíčkárov alebo nebude nejaké kriminality, napadnutia psov za posledné obdobie, inak povedané, sú disciplinovaní žarnovickí psíčkári? Tak by som sa tak vyjadril, že ono to tak z času na čas je tak rôzne. Niekedy je to kľudnejšie, niekedy to tak je viac vyhrotenejšie, ale myslím si, že tak samozrejme sú tie prípady, sú tie priestupky aj po úseku tých psíčkárov, hej. Samozrejme nájdu sa aj také veci, že dojde aj k pohryzeniu občana a tak ďalej, takže stane sa. Ale není to bežné, je to skôr taký výnimočné, áno, áno. Je potom dosť, akože teraz sa to nejak môžem akože povedať, že sa troška tak ukludnila situácia, že sme mali ten voľný pohyb psov, je taký, by som povedal, teraz akože je toho menej. Takže no, je to celkom v norme, ako by som povedal v tom slova zmysle, že lebo dosť vlastne potom vzniká tá situácia, čo s tými psami, ktorých my vlastne odchytíme, pokiaľ si ich nepríde prevziať majiteľ, takže my už vlastne potom musíme riešiť, čo s tým psom ďalej. Takže teraz je taká situácia celkom akože kľudná, nechcem to zakriknúť, lebo niekedy sa nám stáva, že vlastne ani nemôžeme zobrať tých psov, pretože vlastne nemáme tú kapacitu, že by sme mohli tam viac psov umiestňovať. Toľko, že teda áno, máte iba jeden koterec. Máme jeden koterec a jeden koterec máme hore na mestskom podniku služieb, ale to je taký úplne taký rezervný. Núdzový. Áno, a úplne núdzový. Vlastne všetko riešime v tom koterci, čo máme tu vlastne na mestskom úrade. Maximálne dva psy. To je akože veľmi otázne, lebo človek potom veľmi trpne, že ako si sadnú tí psi spolu a zase by sme neradi riešili takú vec, keď by náhodou došlo nejakému konfliktu a nejakému zraneniu a tak ďalej. Takže vtedy to robíme veľmi opatrne a fakt musíme tak zvážiť, že či tie psi akože sa budú znášať, alebo či dojde tam k nejakému konfliktu, takže to musíme byť ozaj opatrní. A my si nechceme vyrábať zbytočné starosti a viete, aj sú to náklady ďalšie na liečbu a tak ďalej, takže veľmi sme v tom opatrní. Tak, aby sme to nezakríkli a ja ďakujem za tieto informácie. Prosím.